Tento mesiac začal štát vyplácať 13. dôchodky. Na účty vyššie 1,5 milióna dôchodcov príde viac ako 917 miliónov eur, bez žiadosti, automaticky ako vianočný bonus. Dôchodcovia dostanú priemerne 667 eur a najnižšia suma je okolo 300 eur. Na prvý pohľad to vyzerá pekne, ale ide takmer o miliardu ročne z daní, ktorá nejde len k naozaj chudobným seniorom. Dáta bez pátosu už v roku 2023 rátali, že ak si štát na 13. dôchodky bude požičiavať opakovane, čistý dlh Slovenska môže byť o 8 až 10 miliard eur vyšší. To je účet, ktorý zaplatia dnešní pracujúci a ich deti. Zároveň žiadny 13. plat nie je garantovaný učiteľom, zdravotníkom, ľuďom na materskej ani rodinám s ich deťmi. Štát tak každé Vianoce nalieva miliardu do plošnej dávky namiesto toho, aby riešil férovejšie platy a adresnú pomoc tým najslabším. Ako človek, ktorý sa venuje osobným financiám, to vnímam, že štát si dnes za miliardu kupuje politickú popularitu na dlh a tento účet bohužiaľ zaplatia tí, ktorí ešte chodia do práce vyššími daňami, odvodmi a dlhom, ktorí budú splácať najmä mladé rodiny.